Čus som Max, som tu s Joelom a rozhodne sa natočí po druhých mesiacoch. Doplň moju Môžeme sa rozhodli, že natočíme. Natočil to viacej youtuberov, súrodencov, kamošov, bratov. Tak by sa to rozhodli, ješ prvý. Nie, tak si ho. Ha! Super storočia. No a čo robíš? Ja si iba plán. Dávaj. Dávaj. Hip hop hop. Hip hop hop. Hip hop hop. Jo! Vidíš ty? Dávaj. Mali. Tučný. David. Nech teba. Dávaj. Napadla pekná. Išiel Do... ja neviem. Do obchodu s parkami. Okúpil si všetky parky, sa báli a vyžrali. To som povedal, ty si taký hnusný, to ideš ty. Jenči. Tu je kamera. Vidíš tú kameru? Tu je kamera. Ja si myslel, že tam. Tu je kamera. Vidíš ju? Vidíš? Pekne, čo si mi ves. To je jedno. Ja budem počuť. Zlomenú jednu. No. Dávaj! Môžu nájsť niekoho, čo má aspoň budeš... Otázku Cigana. som. Motorku cigana som predal Kvôli peniazom aby som mal na... železo. No som povedal na chleba, to je jedno. Idem ja. Tučný. Nemám tvoje meno. Tvoje meno tam nedám. Braňo. Nie. Dávaj. Tučný strom Tučný strom mal listy, ktoré boli spálené od... Maxa. Čo? To je tu Max, zvykol, Max nevidím. Je to nejaký Max? Je to niekto menom Max? A nikto tu není. Okrem teba, teba kde si. Ty si výnimka. Tu buď. Tu je kamera. Tu je kamera. Tu je kamera. Som urazený. Ale bez sa ja budem hovoriť. Masár. Čo? Mesár. Masár. Čo moje masár? Ale debil, musím mať niekoho s bojnejšou fantáziou. Ja s tým sa to fakt nedá, ale debil. Bol, Rozhodnutý že ide na lov. golf. Čo? Golf. Mesár bol, Ja som povedal lov. že lov. To je debil. Mala Má lov. na loflišek. Musím povedať pár rokov, ty si chuj ešte. Ja musím mať bojnejšiu fantáziu. Budem mať bojnejšiu fantáziu. Moje uši. Ty hnusne ešte dám posledné a to musíš dať. Prepoň na mysle. Víš, som všetko, čo to bolo, aký tam tišil. Dobre. Nožničky. Už, Nestrihajú. lebo Sú głowy. gulatné nožničky. No také jak Alebo- Albo Fakt musím nájsť niekoho normálneho. nie wiem.
Alebo... USA je. Prečo ja? Ja operá sa na ty prasa. Lebo nie si vyvolený. A ty tiež si tučí. Hej, ďakujem, že si pozreli toto video. To sú bronzové. Dajte like, odber, koment. A čus. Bus. Na budúce pozme nejakou zbujnejšiu fantáziu. Nie tohoto bramborového ksichta. Čus.